Máš dobré číslo ráno, predpíšem ti oregano. Zdravíčko dámy a páni, vítajte u 27. epizódy na Drug Dealer Simulator. V dnešnej epizóde by som sa trošilinku chcel rozšíriť do toho Bčka. Každopádne, hej, poznáme to, táto hra, ja neviem, zdvojnásobuje rýchlosť času podľa mňa. Čo znamená, že za 40 minút stihnem spraviť 20. Ok, to absolútne nedávalo zmysel, to je jedno, držovu. Každopádne, jo, ďakujem za podporu pri tejto sérii, veľce si toho cením. Vidím, že sa vám to veľce ľúbi, tak sa pokúsim to točiť častejšie, ok. Len stále som bez internetu. Ale už sa na tom pracuje, už sa to rieši. Všetko závisí už len na správcovi. Pretože správca je trošičku brzda. Ale, hello, ale to vôbec nevadí. Nejak to poriešime. Každopádne, jak hovorím, ideme do toho Bčka sa trošku rozšíriť a mierne som chorý. Ja vždy, keď túto hru začnem hrať, tak ochoriem. Každopádne, včera mi bolo totálne na piču, včera som absolútne nevedel ani žiť. A dneska už je to lepšie trošku, takže, hey, let's go, let's deal some... žltý dolar. Dobre. Spravíme najprv sektor A. A potom hneď pôjdeme do Bčka. MJ-15. 8 hero. 5 speed. Ježiš, ja som retard. 14.40. No, tak to... debil. Dobre, no. Tak 15 a 3 tohto. Čiže... 15 a 3. 362 kryštál. Čiže 362. 5 amp. That's it. Takzvané nová kokotinka. OK. Save ando. A let's go. Najprv pozriem, kde sú. OK. Dvaja sú na cintoríne, alebo kera piča to je, nie, toto je cintorín, toto je proste, neviem, serpes, nemám na to slovnú zásobu, aby som niečo teraz vymyslel, každopádne, let's go, tam sú štyria, samozrejme, že tu bude niekto, kto bude chcieť free sample, teraz keď nemám u seba free sample, to bolo pekné, len to už nikto neroprosím, keď to nehne tu niekde. Tu nejak, niekde. Ok, ty chceš 2 gramy. Prečo mi to dáva dovačku? Debílek. Potom zase na to zabudnem. Budem zase za kokota. Čož, úprimne, to som skoro stále, ale... To čo tam robíš? Normálne Simba. Levý král, more hen. Myslíš, že ma rozhľad, tak teraz môže všetko... Ja som nezobral ten her. To čo? Čo som? Jak? Kamon, je to doslova v stre... Dobre, poďme rýchlo naspäť. Jasné, teraz sa tu... Koľko? 40 ich to bude. Prasata. Hlavne žiadnych zelenáčov a bude dobre. Minule sme si zničili inak faktor, myslím. Nej, stále je to Fox of Wall Street. To je možno tým, že som teraz momentálne za kokota a roznášam nosy. Well, it is what it is. OK. Čiže 5, 8. Let's go. Ideme pokračovať v tom, čo som začal. Každopádne momentálne, keď som chorý, ja som celkom rozmýšľal, že by som skúsil... Ono by sme mohli obnoviť nejakú staršiu sériu, ktorú som nedotočil. Úprimne ma to celkom série, tie nedotočené série. A ja som dosť rozmýšľal nad... práve Lords of the Fallen. Ale ja som
pozeral od jedného youtubera tú hru. Neviem, jak sa volá, sorry. Bol zahraničný, takže moc ho to nesere, mal asi 300 tisíc. Čiže zrovna to, že ja si nespomeniem na meno jeho, asi moc nesere. Každopádne ja som to kúkal a tá hra mi príde tak strašne nezáživná. Rovnako ja keď som ju hral, čiže... Tomu sa asi, to bude séria, ktorú v živote dotočenú mať nebudem, pretože ona má vychádzať dvojka, tak som sa chcel znova pozrieť na jednotku. A potom... Úprimne, keď bude dvojka horšia ako jednotka, tak to už bude veľmi smutné. Pretože ono, jednotka nie je zlá hra. Ale ani dobrá. Takže... Hej, it is what it is. To nemyslím. To jeb na to. Bracho. No. Tak je good boy. Normálne Tari. Na Tariho som to dal. Okej. Okay. Stink. Okej, okay, to sú poslední traja? Asi. Jo, vyzerá to tak. Okej, okay, takže let's... Tento kopec je tu odkedy? Nice. By the way, čo sa týka tamtej... Vily, alebo čo to malo byť. Tak... Som si o tom nič nezisťoval. Neviem, čo ste čakali, ale... nič som o tom nezistil. Ja si myslím, že to ale bude jedna z tých vil, ktoré budeme mať asi postaviť, lebo je za to achievement. Že kúp si vilu. Aj to piče. Čiže typujem, že to bude jedna z tých vil, ktoré budeme môcť postaviť. A vy čo tu robíte? Bore, o čo som sa zabugoval? Ja som majster v zabugovaní sa osračky. O ktoré sa nedá zabugovať. To som ja, to som presne ja. Rus. Máš. Level 49. Kokot, za chvíľu to bude padíka. Čože je to 50-ka? Čo tebe som sa dosral? Som myslel, že to sú fizzle. To by sa mi nechcelo utekať. Čo som zas spravil? Už som sa lakol, že som to zas dojebal nejak. Fakt. Není možné. Hra, v ktorej musíš používať matematiku. Fuh. Ok, dáme si tento liter 200 vyprať. Asi. Úprimne, ja to moc ani nepotrebujem dať vyprať. Že momentálne toho moc... Tieve. Urva. Dobre. Ideme do Bčka. Na tom 16 tisíc, to je akože... 17,5. Dobre. Jo, ešte raz, ideme do Bčka. Počkame do noci. Do nejakej 9. Nemám nič u seba, že? Kamu, tu je strašne veľa týchto otázničkarov. Aj v Bčku sú. A to Bčko už strašne potrebujeme rozšíriť, lebo doslova... To je úplne zlé, ja tam mám jedného jediného dealera. Jedného. Úplne hovno. Čo to sa tu vlastne robí? Kokeš? Jep. You're white. Okej. Okay. Čiže. Idličky a nože. Pozrieme sa, čo máme v Bčku. No je tu toho pokokoda ešte trošku navyše, čiže. Dealer očividne nechce nič. Nie, on vlastne tu je, že na mape niekde. Ja som minulého nevyzdvihol. Right. Alebo aj ne. OK. Dobre. Počkáme do tej... 8. Kedy začínajú policajné hodiny? O 9, nie? Nebo o 10? Zistíme to za 3, 2, 1. Jo, o 9.
Máme, že 20-40. Takto. Všetko poprý máme fajnovo. Čiže iba Bčko, prosím. Nemusel by som sa ojebkať, jak minule. Kámo, prečo tu není niečo, že si ich môžem zakliknúť všetkých? A proste to prijať. Čo? Bez 50, je. Uver, braško. Povedz im, kokotom. Všetci vedia, že majú ostať doma aj policajti. A nemajú ísť po mne, bo ja tu som ten. Ja som tu kuriér noci. Ja som jak Batman, len kuriér. Ok, pokiaľ to máme reálne. 12 kryštál. Jo, ono je to dnes z hora. Čiže 2, 1, 4 kryštál. 4 kryštál, čiže ešte jednu štyrku tohto. Čiže takto. Dobre, teraz už môžeme brať odtiaľ to zľava. Čiže 4, 3, 3, 3, 12. 4, 3, 3, 3, 12. To by som nemusel dojbať. 4, 3, 3, 3 a 12. Dobre. Čiže Heroš. 3, 2. Ježiš, nie. Čiže 3. Hej. Let's go, nová kokotinka. Pepan. Tomu ver. Pepik sa hneď nabejtil na to. Nová kokotinka je proste cesta. Každý chce novú kokotinku. Stratil som sa. Čiže 3 tieto srandy. Po 5. Kurva. 3, 3. Takto. A tieto môžeme zobrať ako vzorky. Niečo, jak má IKEA vzorkovník, tak my máme takýto vzorkovník vlastný. Lepší vzorkovník, jak má IKEA. Ale choďte do piče, prečo všade ste? Marhy prašivé. Potrebujem sa vôbec? Potrebujem, no. Tu si. Retard. Okej, okay. Kryštáliček. Sa mi páči. Ja sa v tom bečku vôbec nevyznám. To je strašné. To je strašné, jak som to zanedbával. Jak je to vidno, že to je totálne zanedbaná vec. Som sa na to tak trošku vyjebkal. Ty koľko, ty máš dobré gains. Ty čo bereš? Ešte nejaké iné produkty okrem drog, že? Alebo je to trans? Ok, mali by sme ísť asi... Ježiš, retard. Lupi. Lupik, lupak. I'm kinda scared Poland. Okay, myslím, že sú v pohode. Co ty kurva je, chceš zač? Pochodne, že to po mne vyštartuje. Ja nehrám hororovku, hej. Ako nohle by sa tá socha pohla, odinštalujem tú hru. Počkaj, čo robím. To akože... Poďal, poďal. Okej. Okay. Skúsime to zobrať a ďal to. Najskúsime to zobrať a ďal to. Očividne nie. To choď do piči, to koľko ich tu je. Okej, okay, na týchto musím počkať, kým prejdú, lebo... Okej. Okay. Jeden je v supermarkete, dvaja sú
traja sú tu. Jeden je downtown a that's it. 2, 4, 5, right? 2, 4, 5, jo. Vyzerá, že prešli. Ok, ďalšia nová kokotinka je ready. I like it. I love it, kurva, mač. Mali by sme ísť asi najprv toj supermarket area. Kamo, ja už som zabudol rozprávať a hrať hru naraz. To je multitasking jak prasa, ja som to už zabudol. Som dlho nenatáčal, tak už... Sorry, sorry no. Sorry ako. Jak by jeden nemenovaný český prezident Babiš povedal. Sorry ako. Bývalý český premiér, nie prezident, premiér. On si to trošku pomýlil, lebo teraz kandidoval, vieš, na prezidenta, tak ja som trošku prdeli z toho bol, ale však v pohode. Iserus. On bude dole, že? Ježišmaria. Samozrejme, jak inak. Ok, a ešte downtown nejak. Je tam v tej ďurke. Presne tam medzi tými barákmi. Tam. Nie, tu. Vás. Kde sú teraz tí otázničkári, keď ich človek potrebuje? Či to už je neznáma? Doteraz ich tu bolo jak nasratých. Dobre, no. Dobre. Ok, kúkneme sa... Čože? Ok, toto je už C-čko. Týchto 6... 5? 6? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Retard, hlupý. To už je C-čko. Pretty good. To je v pohode. Á, milujú ma, moji klienti. Ježiš. Tak ale ja som najlepší predajca, ja som najlepší kuriér. No škoda, že to musím robiť obidvoje, no. Ok, dáme si sektor B. Či náhodou neobjednal kurier, je teda kurier. Jebe mi už. Zitisač, počkaj. Máš mu niečo napísať, ok. Ja som sa chcel akože trošku... Im to bárnim. Som si chcel, že či môžeme kúpiť od neho niečo. Čo? Ok, čiže ráno. Musíme počkať tak do 4. Možno, že dojdu nejaké ďalšie objednávky v Bčku. Či by niekto chcel dvojfázovku, alebo doobjednať, alebo čokoľvek, vieš, že nevydalo mu to. Ale pochybujem. To je moc skoro. Dobre, dobre štvrt... Rozprávať neviem. Ok, 14... Len? Tomu ver, že chcem. Dobre, už máme dvoch. Let's go. 14. Ok, 5. 14. Kde je? Samozrejme, že si tam. Rozmýšľam, či by to nešlo spraviť. A ak to pôjde, tak to bude úplná jeba. Choď do prdele. Čo je toto?
vibe na to. I got it. Čuráčci, nemáte žiadnu šancu. Ja som jak Flash. S Batmanom skombinovaný. Piku troll. No, môžeme sa pozerať na Dark Souls obraz. Ja neviem. Čo tie vie, toto mi ide to na čo, hej? Mohol by som to predať, teoreticky. Mohli by sme skúsiť tento electric box vypnúť. Ma to zaujíma, jak to funguje. Nice. By som o sebe mohol nosiť viacej tých kľúčov. Braško. To si 2 kila jebe ti. Ale máš to na 5 použití. Teoreticky, keď to bude, že na... Ja neviem, jak dlho to bude trvať, ale podľa mňa do rána. Do najbližšieho rána. Alebo niečo také. For mushrooms. Jebem ti celé mushrooms. Fuck it. Nikto nechce mushroomy. OK, sektor... to som presne chcel, sektor B. To sú závisláci, tí to už nebudú, kuriéri. Mám teda distribútory. Meth. Dúfam, že nebudeš v nejakej totálnej riti. Samozrejme, že si. Jak inak. Acho, pod zem. GLS, došla vám zasielka. Chceme toto vypnúť. Aha. Asi ťažko vypnem, no. To je. Bobby pin. Let's go. Ešte, že som doma. Mám vás ťažko píť. Dobre, neviem, kam zmizli. I was joking, okay? Kokainum. Stíham? Mal by som. Downtown zas. OK. Dva. A osem. Pre istotu si zoberieme jednu sample. Čo ti jebe? A vy čo tam robíte? Doteraz ste tam neboli. Pangharti. Pinaví. Hovno. Rubí. No až ty. Na hen ten károvec chcel 2 gramy. Speedu. That's it. Ale vieš, čo spraví dobrý kuriér, keď nestíha? Môžem si jebnúť, myslíš 5 gramov? Ma zabije. Podľa mňa ma to zabije. Ja si nepamätám, jak si to dávalo. Podľa mňa ani nejde 5 gramov. Skúsime 2.
Dva mysli myšli. Alebo pre istotu dáme, že dvakrát po jednom. Kamo? Quick slot 1 je empty. No není. Aha, ježiš, to je debil. Kamo, ja skúsim tu peťku. Tu je quick use. Alebo 5 gramášov. Pozeraj, jak budem otekať. Kúkaj, kúkaj ho. En. I am speed. No neviem, Boh vie, čo to není. A tak je to rýchlejšie, ak bez toho. A čakal som, že budem faster. Veľmi dobre sa spozrieť, koľko toho u seba nosím, že áno. Čo ty chceš? Toto. Všetko? Čo tam je, koľko toho ešte? Jo, to iba gram dalo? Kamo. On by pusy. Neboj sa toho. Oj. Uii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 
Ja som si to mohol savenúť predtým, jak zomrem. Predávkovania. Či? Myslíš, že nezomrem? A neviem, koľko je taká... maximálna dávka. Ale vyzerá, že toto je pohode zatiaľ. Skúsime znova ďalší. A ďalší. A ďalší. Uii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 
A mi sa zastaví srdce. Som nemusel robiť. To bolo dosť zbytočné z mojej strany. It is what it is. Čo ti jebe? Kúkaj sa, jaký som dobrý. Dofetovaný jak ďabel som utekal po meste. Kámo, 240 som mal podľa mňa určite na tacháči. 100 pro. Dobre. Okej, braške. Okej, ani jeden nechce byť. Kuriér pre moju donáškovú službu. totally not drugs.sk. Okej, to je v downtowne niekde tu. Peňalza. Liter. Jasné. Ty pes. Neverím. Ja neverím. Počúvaj. Ako teraz to odložím. A on sa tu normálne, že spavne, objaví. Jak NPCčko. Jaj. Vlastne. Kde je? Debil. Hej. Tam som videl. Videl som to.
Aj soit. To som nevedel, že toto sa dá. Toto je dobrá vec. Piče. Boa. Braško, prosím, stoj. Ešte stále ma chcete prehľadať? Už môžete. Ale veď som není podozrivý. Jebe ti, pozri na neho, kúkaj. Pozri na tie vlasy, aké má. By som mu neveril ani... Pozri sa. No Harry Potter z Vyšu. Zrazený kosačkou. Braško, hej. Pod lampou býva najväčšia tma. To by čakal, že budeš dealovať drogy rovno pred políciou, že áno. OK. Ja sa neviem trošku dostať z toho Fox of Wall Street. Vôbec to nebude kvôli tomu, že robím pičovi. Podľa mňa ne. Podľa mňa to bude kvôli tomu, že tá hra si na mňa zasadla. Koľko to už je zapnuté? More, to bolo rýchle. Také fajné autičko, kúkaj. Fajný manuálik. Koberčeky jak u babičky. Fajnovo. Na mňa dobre. Ježiš, aké to... Asi ne. Toto mi mohlo ísť vyskočiť, nie? Nejak. Keby som sa na tento kontajner že dostal nejakým záhadným zázračným spôsobom. Pása? Odtiaľ to by to mohlo sa dať. Počkaj. Koko, neviem, či sa odtiaľ dostanem potom už. Nebudem to skúšať, lebo sa zabugujem. Trpes. Wee. Come here from. Are you carrying any drugs or weapons? Jedno v nohavicách. Jedna taká väčšia zbraň. Okay, clean. Just joking. Čo tiebe nejak veľa vás tu, ale... Ale aj otázniky tu sú. Že pohoda. To už dobré to je. Ale neverím, že tú hru hrám 30 minút. Nie, ja odmietam. Môžem ísť hrať? 0-10 hra. Ja som sa chcel s týmto debilkom stretnúť. Som zabudol na to. Hey boss, we're out of the cash. Sere pes, nepotrebuješ peniaze. Of course. Máme 3700. Preto tu savenem. Poznáme sa. Teda poznáme mňa. Ak ma nepoznáte, ahojte, moje meno je Killman a som kokot. Sir, teraz. Don't try anything stupid. Kamže nie. Že nie. Že nie sú otázničkový zas tu. Okay, you're clear. To mi teraz vysvetlí. Jakú facku by som ti dal? Poďa preskočiť. Čo tiebe? Dobre to seklo. Fajnovo. Serus bratu. Počúvaj. Takto. Outdoor. Indoor. Čiže potrebujeme, že
stačí AKčko. Máme si ich 50. Hovorím 50. Nie 49 a nie 51. Tak, to je on. Tak, sa mi to páči. 50 krásnych semienok. Ha! Ha! Semienka, ver! Bracho. Nejdu nakupovať semienka? Nie. No dobre, no. Kamoza, keby som vyskočil, jebe ti. No, skoro. Nepôjde? Počkaj. By mohlo. Asi ne. Odtiaľ to by to mohlo. Aha. Ježi neviditeľné textúry, hej, tak to sa budeme baviť. Dobre, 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 v pohode. Škoda, že sa nedá dostať žiadne nejakou inou cestou, no. Škoda, že u seba doslova nič nemám, takže som mohol prejsť cez bránu, že? Aj bože. Je to grind, no čo ti poviem. OK, môžeme ísť peniaze. Obrať. Ježiš, nie. Cit. Samozrejme. Áno. OK. Máme dvoch nových dealer show. Jeden je výborne, jeden je v Bčku a jeden je v Ačku. A oni v tom Ačku ich nemám bohviak veľa. Lebo akože reálne zober si, že 8 alebo koľko ich tam bolo? Je moc. Slepšie. Toto je jeba. Vyjdeš z baraku a na v strede uličky. Čo ti je? Jaká šéfka, more. OK, je 12 hodín. Bolo 12 hodín. Zrejme, jak sme na tom s peňalozmi. Mám liter. Jeba. Dobre. Veľmi dobre sme na tom s peniazmi. Zoberiem ešte 5-ku. Dáme to vyprať. To je nejakých 12 litrov. Všetkého máme celkom dosť, myslím si. Tá Mariška bude celkom problém. Myslím, že to bude celkom problém, pretože budeme musieť zriadiť nový labák na to. Baby leg. OK, 11800. Počkaj, oni sa dali... Wait a second, počkaj.
Aj toto sa tam dalo prať, ne? Či to musím niekde inde? Čo to už asi nepamätám. Musíme to, tento kontiš kuknúť. Ja len či náhodou, no. Nehnevaj. Jasné, jasné. Ja som to nevidel. No tam nebol. Ja nevidím nič. Už som sa zlakol, že ma skemol ten pes. Ale dobre, ty kokot 5 kill. To je viac, ako som čakal. Tu bol ešte jeden kontajner, tak to skúsim ísť kuknúť. Ideme trošku Hobota Flife zahrať. By the way, áno, táto hudba je copyrightovaná, keby ste sa náhodou pýtali. Aspoň niektorá z nich minimálne, pretože už som dostal na to copyright claim. Avšak tým, že ja z toho nezarobím ani cent, tak mne je to totálne jedno, takže... I don't care. Actually, keby ma to živilo, tak ma to asi trošku sere, ale... Ak to... Nesere. Či si vypočujem túto hudbu alebo nie, tak zarobím z tohto videa 0,00 centov, takže... Čo či... Počkaj, hej, počkaj. Tu som ešte nebol. To je novinka. Je tu. Ja mne príde, že ja tú hru hrám proste všetkými spôsobmi, okrem toho, ktorým to mám hrať. Tam by išlo vyskočiť. Asi ne. Dobre. Porádečku. Jojo. Okej, dámy páni. Díky sa na dnešné epizódy, budeme tu končiť, ak sa páčila, budem veľmi rád, ak hodíte like. Viete, čo máte robiť? Hádzať tam tie lajky. A hlavne odber dať. Pretože už sa blížime k cieľu roku 2023. 1000 odoberateľov, okej. Okay. Čiže už len 245. V dobe, kedy vidíte toto video, tak možno už aj menej. A možno viac, uvidíme. Každopádne ešte raz, ak sa video páčilo, budem veľmi rád, ak hodíte like, ak nie viete, čo máte robiť. Podržte čižli a choďte plakať do kúta. Ja sa s vami lúčim. Lekárnik takisto. Nesajte Batmana, hrávajte Pac-mana, pri ďalšom videu sa opäť vidíme. Dovtedy sa majte krásne, pekný zvyšok rána, dňa, večera, noci, keď to pozeráte, to je úplne jedno a čau.